Tak ako vždy, dobré ráno, 9. deň, prcháme z ubytovne, ideme do starého Smokovca sa pozrieť, aké tam krásne veci majú. Keby ste náhodou chceli vedieť, ako to asi dopadlo s opilcami, od majiteľa sme sa dozvedeli, že to boli bratia, ktorí sa handrkovali kvôli pivu a že sa nemajú všeobecne moc v láske. Stačila asi malá iskra a už to medzi nimi zase vrelo. Keď nakoniec sa to super vyriešilo, normálne takto cvak a zrazu všetko v poriadku. Ešte som si tam sadol chvíľku s tými štangastami klasickými, úplne opití boli na sračky, že totálne, ale boli úplne priateľskí, som sa s nimi úplne super porozprával a ideme do starého Smokovca. Vítajte v starom Smokovci. Nechali sme auto v zbernom dvore, lebo všade je platené parkovisko. Nevšimol som si, že tam je zákaz vjazdu, tak sme sa pre istotu opýtali ešte správcu, či tam môžem nechať auto a ten nám to dovolil, takže... Ďakujeme, že môžeme takto zadarmo parkovať, samozrejme. Prvá zastávka, Triklandia. Ja sa musím držať. Už sa teším na dnešný výlet. My ešte ideme do prírody a prší asi 4 krát horšie ako včera. To čo je toto, halo? Však ja vyzerám. Nie! Ja som vyzeral na chvíľku ako Kasper. Fuck off! Veľká gula, čo je na tom také špeci. Je to krásne. Wow! Triklandia je za nami. Bolo to krásne, ale bolí ma hlava. Bolo to dobre, niečo iné, čo sme nezažili, takže dávam pozitívne hodnotenie. Trošku sa nám tu rozpršalo, ale... ani to nás neodradí o to, aby sme okoštovali miestny prameň. Ide o smokoveckú kyselku. Tu je! Ale nie, to bol joke. Wow. Čo je zaujímavé je to, že tento prameň má strašne vysokú hodnotu pH. Nie vysokú, ale nízku hodnotu pH. To znamená, že sa neodporúča piť dlhodobo. Jak sa hovorí, všetkého veľa škodí. Ideme okoštovať. Dosť dobrá. Už viem, prečo sa volá kyselka. Je tam cítiť takú miniatúrnu kyslosť. Úplne je trošku inak chutí. Bublinková, fajná. A teraz povedz pravdu. Jedna stop, zatiaľ čo sme ochutnali, určite odporúčam. Žiadna pachuť, nič. 10 z 10. My sme reálne vychytali tu nejaké medvedie dni a prší jak skrhle. Mňa najviac desí, prečo tí kubikovia sú tam traja. Prečo sa tí kubíkovia tu štyria? Keď už sme na hrebienku, tak ideme otestovať kvantárium. Malo by ísť o interaktívnu galériu svetla, tak som zvedavý. Má skúsenosti troška. Kvantárium bolo celkom fajn, akorát nám aj prestalo pršať a najviac sa mi páčil ten Ujo holografický. Odporúčam. Dobre bolo.
Keď budete na hrebienku a budete mať ešte chvíľku čas, tak určite sa zastavte na vodopád, ktorý je 10 minút pešo odtiaľto. Myslím si, že slova sú zbytočné, pozrite sa sami. A tu na ja debil som mal zapnutý slow motion mod, takže nepočujete nič odo mňa, ale takto som si zrýpal celý ruksak, takže úplne že krásne, neuveriteľné, dali by mi všetci 10 bodov z 10 za fashion. A tu v ďalšom slow motione som vám samozrejme vlíval svoje srdiečko, kde som vám hovoril, že sa nachádza v oblasti vodopádov studeného potoka, kde tu je niekoľko tých vodopádov, môžete si ich jednoducho pozrieť, je to tu úplne úžasné, krásne a už prestaňme už slow motionovať a poďme si pozrieť proste tie vodopády. Je ich tu hneď niekoľko, my sme boli pozrieť 3 vodopády. Keby sme kráčali ešte asi 20 minút dlhšie, tak by sme našli obrovský vodopád, ale trošku nás tlačí čas, takže na ten nie je priestor. Ako hodnotíš vodopády? Krásne, odporúčam všetkým, len nie v tomto, v Snebovancoch. Hej ho, hej ho, a na hrebenok dou. Je tu strašná hmla, normálne musím si zvýšiť render distance. Je tu takýto melón, ale pozerám, že už ho niekto oskúšal. Pane Bože. Už sme z lanovky naspäť Starosmokovci. Výlet podľa mňa celkom fajn. Na to, že veľa ľudí hovorí, že v Starosmokovci skoro nič nie je. A tentokrát ideme otestovať ďalšiu kolibu. Ako suvenír z vodopádu Skok som si kúpil takúto magnetku. Let's go! Halušky celkom fajn, boli dobré. Takže ideme ďalej. Celkovo aj Starý Smokovec je celkom pekné miesto. Všade také staré budovy, pekne upravené. Akorát začalo pršať, takže to všetky deti vyhnalo von a máme príležitosť pokoriť popradský crossbar po druhý krát. Je to tak, ideme na to. Pane Bože, s tým nožikom. Nejaké diecko tam vojde. Tak... Najprv musíme dať koš. Popradský crossbar oficiálne zdolaný. Nope. Sa odrazila od toho koša. Boha, fúka strašný vietor. 15 minút sa natáča už. No! Easy! Stačí. Popradské ihrisko je moc easy na mňa. Bolo dobré.